No a poďme radšej späť domov. Dnes vás zavedieme do dedinky na severovýchode Slovenska. Tento valal má bohatú históriu. Navštíviť môžete unikátny drevený chrám alebo sa priučiť tradičnému remeslu. Kedysi tam v okolitých lesoch zbíjali zbojníci. Dnes vás tam už neozbíja nik, iba ak nabije pozitívnou energiou. Objavili sme aj miestneho Edisona. Nachádzame sa na tzv. Dedinskom námestíčku, ktorého dominantou je drevený kostolík. Bol postavený v druhej polovici 15. storočia. Zaujímavosťou je, že je najstarším na Slovensku. Kostolík je postavený v gotickom štýle, bol postavený bez klincov. V týchto miestach môžete vidieť drevené kliny, ktorými boli tie jednotlivé trámy spájané. V okolí chrámu sa nachádzajú až 500-ročné lipy. Najväčšia má obvod viac ako 7 metrov. Jednu však museli spíliť, pretože ohrozovala kostolík. Vytvorila sa z nej socha svätého Františka z Asisi. Na Dedinskom námestíčku sa zachovali aj staré sípky. Všetky výrobky domáce, či to zo zabíjačok, či ak, tak sa skladovali v týchto sípkach. Tu je otvor, kde slúžili na nasýpka zemiakov, rumply. V Hervartove sa zachovalo aj remeslo, ktoré sa tu traduje už od nepamäti a je ním šindliarstvo. Šindel sa niekedy u nás v dedine vyrábal v každom dome. Robil sa väčšinou v zime. Keď ľudia nemali roboty na poli, tak to robili doma. Šindle vyrábajú starou štiepanou technikou. Štiepaním sa tie vlákna dreva neprerušujú. Keď sa ten šindel reže, potom ten šindel nie je taký trvácný. Viac nás to seba nasiakuje vodu a skôr prakticky aj vodom hnie. Jedlové drevo, robí sa s ním dobre. Má málo hrčí, nemá smolu, takže je to najvýhodnejšie na šindel. Staré remeslo oslovilo aj nás. Ako to ide? Dobre. V dedine vybudovali unikátnu protipovodňovú ochranu, ktorá zachytáva prívalovú vodu z nedalekého lesa. Každé 3 až 5 rokov bola nejaká taká povodeň, ktorá narobila škody. Obec môže byť na to hrdá, lebo nemusí sa bať pred zaplavami. Za humnami sme si všimli mnoho traktorových vlečiek. Vyrobil ich miestny Edison. Je to jeho hobby a na konte ich má až 17. Každá vlečka má ťahlo a je možné pripojiť ďalšiu vlečku. Takže môžem ťahať aj 17 vlečky naraz. Na čo ich využívate, tieto vlečky? Na všetko, čo spočíva so životom. Na prevoz hlavne dreva, potom sena, trávy a ostatné veci, čo s tým súvisí. Z Hervartova Michal Ilkanin, televízia Joj.